veľmi málo miesta na to, aby mohli vlastne Trenčania kombinovať. Pozor na toto zakončenie, ktoré pôjde určite do nominácie na gól mesiaca. Emanuel Učekbu naviedol loptu a poslal to na vzdialenejšiu žrť. 1-1. Tá moja myšlienka smerovala k tomu, že Jude Sande práve z tej druhej strany nestrelal na bránu, ale presne prišla tá prihrávka do krajnej vertikály, jeden proti jednému a lopta do pokutového zemia, kde to už môže byť.